Decka, pozdravujeme vás z Hodov z Radka, všetci animátori, ktorí sa už podieľajú na príprave tábora, ktorý sa začne tento pondelok. Máte sa naozaj na čo tešiť, tábor bude plný nových prekvapení, plný nových hier, výletov a samozrejme animátorov, ktorí sa už tešia na vás. Dnes sme začali s prípravami, chystali sme divadlo, teda vlastne skúšali, pripravovali sme hry, samozrejme nejaké kulisy a písali sme hymnu, ktorá bude na tábore. Ak by ste nás chceli podporiť, tak stále môžete, či už modlitbou, materiálne, alebo finančne. A zvlášť tento týždeň, keď už naozaj teplo je veľké, aj tu v Oradku a sme tu celý deň, takže by sme uvítali nejaké vody, možno aj nejaké koláče, ak by sa zadarili niekomu zdatnejšiemu. Naozaj by nás to veľmi potešilo a boli by sme radi. Celý týždeň vás budeme informovať o všetkom, čo tu budeme robiť, aj cez tábor, takže určite nás sledujte, budeme pridávať rôzne príspevky a ak by ste sa chceli niečo spýtať, tak dole pod videom bude číslo na Kristínu Reisingerovú, ktorej sa môžete spýtať rôzne otázky alebo ako môžete pomôcť a ona vám určite veľmi rada odpovie na všetko. Takže toto je asi všetko a tešíme sa na vás.